Orech černý pochádza zo Severnej Ameriky a z jej východnej časti. Do Európy bol dovezený v roku 1629 a bol pestovaný. Pestovanie bolo na Južnej Morave, okolí Židlichovic, kde sa pestuje vo veľkom aj doteraz. Postupne sa dostával do zámockých parkov, okrasných záhrad. Neskôr sa začalo s jeho využívaním aj v lesníctve. Na Slovensku jeho pestovanie nemá až takú veľkú tradíciu. Hlavných pestovatelia sú v Európe Francúzsko, Španielsko, Taliansko a južné štáty. Pestuje sa od Stredozemného mora až po južné Fínsko. Pochádza z rodu Juglancea. Ako z záberov na plantáži vidieť, že v 5. roku došlo k masívnemu rastu prírastkov. Bolo to tak, že od 1,50 m do 2 metrov. Preto, aby sa dalo chodiť medzi radmi, boli spodné konáre odstránené, aby kosačka vedela pomedzi rady prejsť. Tým pádom sa vytvorilo to, že koruna bola menšia, a výhonky vlaňajšie boli veľké. Na jar nasledujúceho roku sa stalo to, že na konci výhonkov prvé 4-5 kúčiky vyhnali, pustili 1,50 m konáre. Tým pádom došlo k oslabeniu štruktúry celého stromu a pri vetre sa tieto vlaňajšie, ale predvlaňajšie výhonky zlomili. Preto dbajte na to, aby bola dodržaná 40% výška koruny oproti celkovej výške stromu. Po všetkých týchto skúsenostiach sa pristúpilo k preriedeniu plantáže a boli vypielené každý druhý strom. Ako vidieť, tieto boli uložené na kôpky a dosahovali priemer nejakých 5 cm. Nakoniec boli zoštiepkované. Na jar, ako vidieť, z týchto pníkov vyhnali výmladky, ktoré nám spôsobovali problém, lebo ich bolo treba likvidovať, aby neprerástli a neodoberali zbytočné živiny od ostatných stromkov.